Okresný súd Bratislava 1 vzal do väzby obvineného RV z dôvodov tzv. Preventívnej väzby, to je z dôvodnej obavy, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti. Súd neakceptoval prokuratúrou navrhovaný väzobný dôvod tzv. Útekovej väzby. Obvinený a prokurátor podali sťažnosť, o ktorej po doručení veci bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave. Vyjadrenie k druhému obvinenému. Okresný súd Bratislava 1 vzal do väzby obvineného MD z dôvodov tzv. Preventívnej väzby, to je z dôvodnej obavy, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti. Súd neakceptoval prokuratúrou navrhovaný dôvod tzv. Kolúznej a útekovej väzby. Obvinený a prokurátor podali sťažnosť, o ktorej po doručení bude rozhodovať odvolací Krajský súd v Bratislave. Tak ako hodnotíte to, že súd zobral vašich klientov do väzby? Hodnotíme to bez toho, aby sme zasahovali ešte do priebehu konania ako z nášho pohľadu prísne rozhodnutie. Súd sa stotožnil s časťou návrhu pána prokurátora ohľadom dôvodov tzv. Preventívnej väzby, teda obavy, že by mohlo pokračovať v konaní. Túto väzbu v danom štádiu konania ani nenahradil miernejšími prostriedkami. Podali sme proti tomu sťažnosť, takisto ako pán prokurátor podal sťažnosť proti neuznaniu dôvodov útekovej a kolúznej väzby. A čo hovoríte na tie obvinenia celkovo? Nerad by som ešte hodnotil obvinenia, podali sme sťažnosť, musíme samozrejme sa oboznámiť s ich obsahom podrobne, ale bez toho opäť, aby som zasahoval do toho priebehu konania už predchádzajúcom, tak ako som ja dneska sa s tým oboznámil, už v predchádzajúcich obdobiach čelili obidvaja viacerým obvineniam, boli to zastavované konania, samozrejme, že často komentujú veľmi háklivé témy a verím, že sa ako obhajcovia vysporiadame s týmito obvineniami. A kedy si myslíte, že rozhodne aj Krajský súd? Je tam nejaká lehota, dokedy má? Najprv nám bude v priebehu 10 dní doručovať pán sudca uznesenie spolu s dôvodmi a v najbližšej dobe, predpokladám 2-3 týždne, bude potom rozhodovať Krajský súd. Má rozhodovať bez zbytočného odkladu, ale nejaká konkrétna lehota tam nie je. Nemalo by to rozhodovať aj presiaľný mesiac.